bežci, máme tu off-season a s tým prichádza aj čas točiť presne takéto typy videí. Rád by som vám dnes predstavil modelovú sekciu Craft Nordlight. Mám tu predstaviteľov Nordlight Ultra, jednotky, dvojky, model Nordlight Ultra Pro v Matrixovej verzii a mám tu aj Nordlight Tempo, takže poďte spolu so mnou na to. No super, môžeme rovno začať. Začneme teniskou najklasickejšou Nordlight Ultra. Je to vlastne prvá teniska z rodiny Nordlight. Mám ju už vyše rok a pol. Je to moja prvá teniska, ktorú mám v podstate od Craftu. Nabehal som v nej ani teraz neviem koľko kilometrov. Hneď vám to sem šupnem. Už som aj nejakým štýlom tu na YouTube recenzoval. Veľmi dobrá teniska. Stále má úplne parádny grip, ukážeme si v detaile. Po toľkých kilometroch má parádny grip, využíval som ju normálne ako daily tenisku na beh, či už na asfalte, v teréne. Samozrejme ten terén nejaký ľahší, ale myslím, že kto pozná naše karpatské traily, tak úplne to pokrie všetky typy trailov v Karpatoch. Samozrejme na nejaké akože väčšie brutalitky, takéto tatranské by som ich asi nebral, či už kvôli zvršku, alebo aj kvôli tej podrážke, že nie je to úplne taká tá lepivá guma, ale už nové modely Craft prichádzajú s podrážkou Vittoria, ktorá je príjemná, lepivá a verím, že presne tie tenisky dokážu obstať aj v trošku zložitejšom, vlhkejšom teréne. No, tieto tenisky Nordlight Ultra jednotky mali nejaké nedostatky. Prvým z tých nedostatkov bol jazyk. Bol takýto, tiež vám ukážem v detaile, taký, ja by som to povedal, taký tvrdší a tenší, čo v podstate, keď tie tenisky sa v podstate uťahovali, tak ten jazyk dosť často trošku omýlal, hej, a cítil si, že tam proste ten jazyk je a okrem toho v podstate tie tenisky nemali za mňa ako keby žiadny mínus, super dýchali, päta príjemne tvrdá, čo sa týka toho tlmenia, tak tiež úplne parádne, tá pena nie je nejaká úplne mäkká, ale zároveň je jej tam dosť, čiže v podstate keď nebeháte veľa kilometrov, tak stále vyzerá v pohode, nie je nejakým štýlom ani vychodená a stále fungujú super. Ale máme tu v podstate nový model Nordlight Ultra 2 a tie prišli akože so značnými vylepšeniami. Či už ten jazyk je už tvrdší, mäkší, príjemnejší. Takisto aj tá päta je už taká ako keby, neviem, tá výstuž mi príde taká ešte viacej pevnejšia. Tu je to také, že sa to zvyklo, ako môžete vidieť, hej, zvyklo sa to takto ako keby ohýbať. Hej, už majú za sebou nejaké kilometre, tieto nemajú až toľko, ale zvyklo sa takto ohýbať. Tieto pôsobia, vidíte, pevnejším dojmom. Zvršok je trošku iný, tieto dýchali viac, ale tieto majú zase ten zvršok taký pevnejší, čiže aj keď s nimi idete do nejakého zložitejšieho terénu, tak v porovnaní s jednotkami tieto, čo sa týka zvršku, tak držia viacej tú nohu, hej, ten smer, čiže určite, ak by ste si mali vybrať, ak by tam nebol nejaký brutálny cenový rozdiel medzi jednotkami a dvojkami, tak by som išiel do dvojok, pretože tá evolúcia tej tenisky tu je značná a rozhodne na nohe pôsobia lepším dojmom, hej, v porovnaní s tými jednotkami. Čiže, čo sa týka využitia, Nordlight 2 takisto ako Nordlight jednotky, daily teniska, cesta, gravel, ľahký trail. Pri tejto podrážke stále nie je Vittoria, čiže ja by som povedal, že to je úplne tá istá podrážka ako pri tých jednotkách. Zmeny nastali len v podstate, čo sa týka tlmenia, dizajnu, jazyka a zvršku toho materiálu, hej, že je taký ako keby pevnejší a tej päty. Takže tam sa musíte rozhodnúť sami. Ja keby som si mal vyberať, tak si vyberiem určite dvojky. Dobre, ďalej by som preskočil tento model a išiel by som na model, ktorý som pri Crafte očakával najviac a to je model Nordlight Tempo. Čiže v podstate tenisky, ktoré už nemajú gravelovú podrážku, majú čisto hladkú túto podrážku, čiže sú určené viac menej na cestu, na dráhu. Sú o dosť ľahšie oproti, tu mám takúto brožúrku so všetkými teniskami na rok 2025 a Nordlight Tempa
vážia 256 gramov, kdežto tieto Ultra 2 sú 300 gramovky. Hej, čiže je tam cca 50 gramov úspora. Čo sa týka parametrov, tak sú úplne rovnaké. Čo sa týka dropu, drop majú 6 mm, aj Northlighty, aj Tempa. 34 mm pod špičkou, 40 mm pod petou. No, tá hmotnosť ale pri týchto tempách robí svoje. Ušetrených je veľa gramov aj na pete, hej, tá je iba takto jednoducho vystúžená, je tu síce výstielka na petu, ale je tam o dosť menej materiálu ako pri Nordlight Ultra. Ten zvršok je fakt úplne ľahučký, peta je vystúžená natoľko, aby vám neunikala špička, hej, ak budete točiť napríklad na dráhe zákrutu, aby ste nemali v tom divný pocit. No a ako vidíte, farebne už nie sú úplne biele, čiže tiež som v nich nabehal dosť kilometrov. Stala sa z nich v podstate tiež taká ako keby daily shoe, keď idem niečo svižnejšie a neplánujem niekde zbehnúť do lesíka, tak si beriem tieto tenisky, ale nebehal by som v nich nejakú dlhšiu kilometráž. Dal by som to tak, že do 15 km už nejaké long runy by som v nich asi úplne nešiel, lebo je cítiť tu pri tom vykrojení tej tenisky, keď už bežíte veľa kilometrov, je cítiť, že sa tu našetrilo na hmotnosti a tak nie sú úplne najpríjemnejšie na tenisky, keď bežíte veľa kilometrov, ale čo sa týka ako keby toho využitia, na ktoré majú byť, hej, na nejaké tempové behy, intervaly na dráhe a podobne, tak slúžia parádne a tým, že sú v podstate takisto dizajnované ako Nordlight Ultra, hej, tá istá podrážka, v podstate ten istý shape, hej, aj ten drop, tak sú to v podstate tie isté tenisky, len tu sú iné materiály na zvršku, na podrážke, tu je iná podrážka, iný zvršok, tak ich presne viete takýmto štýlom striedať a v podstate beháte v podstate stále v tom istom modeli, len si ich viete prispôsobiť podľa toho, aký typ tréningu beháte. Čiže rozhodne tenisky Nordlight Tempo sú v mojom každodennej bežeckej rotácii začlenené dosť značné a je to na nich vidieť, že ich v podstate používam. Super. Takže toto boli tenisky Nordlight Tempo. No a poďme sa pozrieť na môjho najprémiovejšieho krásavca v zbierke Craft Nordlight a to sú tieto brutalitky Nordlight Ultra Pro, ešte k tomu v Matrixovom prevedení. Je to v podstate najnovšia teniska z rodiny Nordlightov. Má už Bitoria podrážku, príjemná, lepivá, krásna guma, čiže toto je presne ten typ tenisky, ktorý v porovnaní s klasickými Nordlight Ultra by som sa už nebal zobrať ani na nejaké mokré skaly a podobne. Pekne to drží aj v blate a podobne. Takže toto je určite ako keby evolúcia tých nových modelov oproti klasickým. Technológia Matrix je v podstate, že ten zvršok je spravený z kevlarového vlákna, čiže v podstate nezničiteľné tenisky. Čo som si neuvedomil, že nie sú vodeodolné. Hej, tým, že ten kevlar má nejakú takú membránku, hej, že proste prepúšťa vzduch, tak sú príjemne vzdušné. Vôbec sa v nich neparí noha, ale zase nie sú to tenisky, že by ste si ich zobrali do nejakého úplne že mordoru vonku, hej, kde je blato. Tam by som sa nebal ísť do nejakého hydromodelu. Toto nie sú vodeodolné tenisky, ale za to, keď budete bežať niečo brutálne v teréne, či už v lete, na jeseň a podobne, kde sú skaly, korene a podobne, tak sa nemusíte báť, že niekde seknete ten zvršok a vybehnú vám palce a máte po teniske. Hej, čiže toto je presne ten typ tenisky, ktorý sa nemusíte báť zobrať do nejakého takže extrémneho terénu. Čo sa týka tlmenia, tak tam je to úplne rovnaké ako pri Nordlight Ultra dvojkách. Čo sa týka gripu, je vynovený Vitoria a čo sa týka zvršku, tak tento je úplne high-endový Matrix. Takže toto je za mňa asi najlepší kúsok, ktorý mám momentálne od Craftu, ak nerátam rejsovky Kai Pro a ak chcete nejakú fakt, že špeciálnu tenisku a byť špeciálny, tak myslím, že tieto Nordlight Ultra Pro v Matrixovej verzii budú tie správne tenisky. Ak
vás neoslovila táto Matrixová technológia a nepotrebujete toto kevlarové vlákno, tak sú aj klasické pročka bez tohto Matrixu a sú odľahčené oproti klasickým Nordlight Ultra, majú pekné variácie farieb, takže si myslím, že či už tieto Matrixy alebo klasické pročka budú super teniska. A ak by ste z týchto všetkých modelov hľadali nejaké, ktoré chcete akože iba jeden model, hej, že nepotrebujete striktne nejaké tenisky na tempo, nepotrebujete úplne klasickú tenisku, ale chcete niečo fakt, že univerzálne a niečo viac, tak by som asi rovno išiel do tých pročiek, hej, Nordlight Ultra Pro, a myslím, že to pokrie všetky vaše potreby, či už cesta, trail, tým, že to má tú Vittoria podrážku, tak to pokrie v podstate všetky trailové vaše možnosti. Samozrejme, úplne ako keby, keď ste nejaký pretekár, tak by som asi nevolil ani jedných z týchto tenisiek. Nie sú to úplne že pretekové modely, sú to tenisky na všetky rôzne typy behov, a čo týka pretekov, tam by som maximálne vybral tieto tempa, hej, ale tieto trailovky by som nebral na preteky, tam by som zvolil asi radšej model Pure Trail X alebo Pure Trail Pro, tie sú viac určené do toho terénu ako takého. Tak, toto by bolo všetko na dnešné videjko. Dúfam, že som vám trošku priblížil tieto všetky modely. Nie je to až také ťažké sa v nich zorientovať. Tu nám máme zástupcov takej klasickej cesta, ľahký terén gravel, Nordlight Ultra. Tu sú pročka. Tieto pročka sú v podstate odľahčená, viac ako keby vyšperkovaná verzia klasických Nordlightov. Môžete si vybrať aj Matrixovú verziu, keď chcete byť ako keby iný ako ostatní. A potom tu máme tempa, ktoré majú svoje špecifické určenie na nejaké rýchlejšie behy. Určite na cestu alebo na dráhu, ja ich využívam hlavne na dráhe, takže myslím, že je z čoho vyberať a budem rád, ak sa podelíte o to, čo sa vám z týchto tenisiek najviac páči a ktoré tenisky sa vám najviac páčia dolu v komentároch. A ak by ste potrebovali poradiť, tak ľudia nebojte sa napísať do komentárov, určite to pomôže aj ostatným bežcom, ak si tam trošku nejakú diskusiu rozbehneme ohľadom toho, v čom behať, v čom nebehať, na čo sú tie tenisky dobré a na čo sú určené. Takže ďakujem pekne za pozretie. Nezabudnite použiť kód Luky pri nákupe na Top4Running a vidíme sa spolu pri ďalšom videu. Čaute.